Po viac ako 4-ročnej prestávke sa počas jarmoku konal aj 12. ročník Michalovského streetballu. Už tradične sa podujatie odohralo v areáli základnej školy Pavla Horova. Usporiadateľmi boli basketbalový klub 1. BK Michalovce, mesto Michalovce a hosťujúca 8. základná škola. Čo presne charakterizuje streetball? Streetball sa v novej ére nazýva 3x3 basketbal. Je to už aj olympijský šport. Tento rok sa Michalovského streetballu zúčastnilo 63 účastníkov hrajúcich v 18 družstvách. V roku 2015 sme mali najlepší ročník, kde bolo 123 účastníkov. To bolo aj medzinárodný v podstate streetball, kde boli z celého východného Slovenska a z Ukrajiny. Počas slávnostného otvorenia došlo k milej udalosti a symbolickým tričkom bol odmenený 1000 účastník podujatia Tomáš Pončák. Bola to náhoda, kto to bol, lebo sme to nejak vyžrebovali, ale reálne sme prekonali 1000 účastníkov od prvého ročníka po teraz. Po 12 ročníkoch sa tak na Michalovskom letnom streetballe zúčastnilo 288 družstiev a 1005 hráčov. Ako ale samotná súťaž prebiehala? Podarilo sa nám zorganizovať 5 vekových kategórií od U11 do U19, čiže obsiahnutá v podstate celá mládež. Väčšinu družstiev tvoria mládežnícke družstva mesta Michalovce, respektíve nášho klubu 1. BK Michalovce. Z nedalekého Humenného prišli 2 družstvá mládežníkov. Hrá sa v jednotlivých kategóriách, kde podľa počtu družstiev hrajú v skupinách a následne bude systém play-off až po víťaza. My sme si zvolili pravidlá 15 minút hrubý čas alebo do 21 bodov, čiže jeden z týchto faktorov rozhoduje o víťazovi. Prebiehali aj individuálne súťaže o najlepšieho strelca trojok a šestiek vo všetkých kategóriách. U najmladších detí naviac ešte súťaže o najlepšieho dribléra. 1. BK Michalovce má vyše 80 členov. Aj táto súťaž bola súčasťou letnej prípravy. Naše družstvá sú v príprave cca 2 týždne, čiže toto je taká začiatok, respektíve spestrenie tej tvrdej takej letnej prípravy. Organizátori z 1. BK sa tešia z dobrej organizácie a spolupráce mesta, klubu aj sponzorov a veria, že sa nájdu čo nevidieť možnosti a projekty na revitalizáciu areálu. Tým by sa zlepšili podmienky na hru aj bezpečnosť športovcov.